Rybník v kanadskom meste Windsor v provincii Nové Škótsko. Tu sa začiatkom 19. storočia začína hrať hokej v podobe, v akej ho poznáme dnes. Long Pond, v slovenskom preklade Dlhý rybník, je kolískou kanadského hokeja. Keď zamrzne, vytvorí sa na ňom klzisko s rozmermi takmer totožnými so súčasnými. Z ostrovnej provincie sa hra, ktorá bude neskôr nadchýňať milióny ľudí, rozšíri do celej Kanady a odtiaľ do celého sveta. Okolo roku 1800 sa tu študenti miestnej školy bavili hrou s pukom, ktorý ešte nebol z gumy. Hokejky si vyrobili z dreva z nedalekého lesa a bránky si vyznačili kameňmi. Kým prišiel v 70. rokoch 19. storočia na svet gumový puk, hralo sa s drevenými. Prvý hodnoverne doložený zápas v ľadovom hokeji pod strechou zohralo 3. marca 1875 v montrealskej Victoria Skating Rink niekoľko študentov miestnej McGillovej univerzity. Onedlho si vypracovali písomné pravidlá, podľa ktorých mohlo mužstvo postaviť brankára. Ale ak ho niektorý zo súperov nemal, smel používať menšiu bránku. Nadšencom novej zábavy je aj generálny guvernér Kanady Lord Stanley Preston. Jeho synovia, ktorí hrajú hokej v Ottawskej lige, presvedčia otca, aby víťaznému tímu venoval cenu. Stanley Cup, pôvodne určený najlepšiemu amatérskému klubu, sa neskôr stane symbolom prestížnej súťaže profesionálov NHL. Kým v Kanade sa už bojuje o slávny pohár, v Európe poznajú iba bandy hokej s loptičkou. Medzi batožinou prevažne anglických študentov a vojakov, ktorí sa koncom 19. storočia vracajú z Kanady domov, je aj objemný vak s niekoľkými hokejkami a pukom. Patria kanadskému krasokorčuliarovi Georgeovi Meharovi, ktorý ich v Paríži využije na demonštráciu novej hry. Londýn, hoci o trochu neskôr, má zasa prvenstvo v hokeji podľa ozajstných kanadských pravidiel. Lenže Francúzi triumfujú opäť. Skôr než Louis Blériot preletí poprvýkrát strojom ťažším než vzduch kanál La Manche, sa Paríž znovu zapisuje do histórie. Z hlavného mesta Francúzska prichádza rozhodujúci impuls pre rozvoj nového športu na starom kontinente. 15. mája 1908 zakladá 8 delegátov z Belgicka, Švajčiarska, Veľkej Británie a Francúzska Medzinárodnú hokejovú federáciu. Za prezidenta LIHG jednomyselne zvolia iniciátora stretnutia Francúza Louisa Magnusa. Najlepším európskym klubom vtedajšej doby je Oxford Canadiens, tým zložený z kanadských štipendistov v Británii. Medzi zakladajúcimi členmi novej hokejovej organizácie sú aj Česi. Hneď svoju prvú účasť na majstrovstvách Európy v roku 1911 v Berlíne završili ziskom titulu. Kanadský hokej pritom hrali poprvýkrát v živote, iba niekoľko mesiacov potom, ako vznikol ich hokejový zväz. Napriek tomu, že Český zväz ľadového hokeja vznikol v roku 1908, oni ďalej mnohé kluby hrali aj bandy hokej a v podstate striedali, niekedy hrali bandy hokej, niekedy hrali kanadský hokej. A táto skutočnosť bola ešte aj po vzniku Československej republiky. Hoci Česi robia v kanadskom hokeji iba prvé krôčky, do prvej svetovej vojny sa s 2 titulmi stávajú najúspešnejšou hokejovou krajinou v Európe. Presadzujú sa aj v hokejovej diplomacii. Sú síce súčasťou Habsburskej monarchie, ale v Medzinárodnej hokejovej organizácii majú samostatné zastúpenie. Na Slovensku, ktoré takisto patrí do Rakúska-Uhorska, o novinke spoza mora ešte ani nechyrovať. Skvelé prírodné podmienky využívajú predovšetkým lyžiari a korčuliari, ktorí sa už od druhej polovice 19. storočia združujú do spolkov. Na zamrznutých jazerách a rybníkoch krúžia rýchlokorčuliari. Bandy hokej sa podľa niektorých zdrojov objavil v rámci letných slávností v Dobšinskej ľadovej jaskyni v roku 1909. V tom čase nedaleko Bratislavy, vo Viedni či v Budapešti už zakladali po vzore Prahy Združenia pravého kanadského hokeja. Prvé správy
z bandy hokeja máme ešte z obdobia Rakúsko-Uhorska. Najmä študenti hrali, ja neviem, v samotnej Bratislave sa hrali turnaje, dokonca chodili aj do Viedne hrávať zápasy. Sú známe veci z Trenčína a je v podstate v mnohých, najmä gymnáziách, sa objavujú správy, že sa tam našla bandy výstroj. Inter arma silent muse. Keď zbrane rinčia, múzy mlčia. Ďalšie napredovanie hokeja v Európe zabrzdila Prvá svetová vojna. Namiesto svišťania pukov duneli 4 roky delá a športovci spolu s ostatnými frontovými vojakmi bojovali o holý život. Narukovali aj viacerí českí hokejisti z týmu majstrov Európy. V československých légiách, ktoré na východnom fronte navštívil generál Milan Rastislav Štefánik, bojoval skvelý útočník Jerkovský. Dostal sa do zajatia a domov sa vrátil až 2 roky po vojne. Rakúsko-Uhorsko sa rozpadá. Česi a Slováci vyjadrujú vôľu žiť vo vlastnom štáte. Z predvojnového Českého svazu hokejového sa stáva Československý svaz hokejový a reprezentanti nového štátu sa vo Vysokých Tatrách pripravujú na olympijské hry. Po skončení svetovej vojny sa zo zámoria dostáva do Európy nielen jazz. Európania poprvýkrát na vlastné oči vidia, ako hrajú hokej Kanaďania a Američania. Na olympijskom hokejovom turnaji v Antwerpách 1920 dostávajú európske týmy od víťazných Winnipeg Falcons dvojciferné nádielky. Hoci Československo získava bronzovú medailu, kanadský hokej hrá v mladom štáte stále iba zo pár mužstiev. Naďalej sa vyznáva bandy hokej a zväz organizuje majstrovstvá republiky v oboch štýloch. Do Nitry hokej, a síce ruský, takzvaný bandy hokej, s gumenou, červenou, plnou lobdou, s krátkou paličkou doniesol ruský emigrant, letecký major Šapošníkov, ktorý bol v Nitre pri ženení a gúlal, šúchal si túto červenú labdu. Asi 5-6 chlapcom z Podzámskej ulice, čo sme už dobre korčulovali, nedalo pokoj, šli sme za ním. No, sa tešil, že sa začína organizovať hokej, bandy ruský hokej. Tu aj ten bandy hokej sa hrával, ale potom v 20. rokoch zásluhou obchodníka so športovými potrebami, pána Ernesta Šebelka, ktorý chodil hlavne po západnej Európe, navštívil Nemecko, Švajčiarsko, Taliansko. Tento údajne doniesol aj hokejovú pravú výstroj, korčule, rukavice, hokejku a sám aj korčuloval. V 26. Mali sme dvoch takých starších korčuliarov, najmä Dubovického a Čuláka. A naraz mi hovoria, či chceme ešte s kamarátmi ísť do Bystrice, že tam sa hrá už kanadský hokej. Hovorí, čo by sme nešli? Tak sme išli 7 chlapci osobným vlakom. Začiatkom decembra 1926 bol som oktavánom. Osobným vlakom do Banskej Bystrice a privítal nás Šebek. No bol som ohúrený kanadskou pálkou krivou, držanou 2 rukami. A miesto lobdy naraz sa objavila šajbňa, krabička čierna. No a začali sme to hrať a dosť dobre. A redaktor Hazucha z Bystrice sa aj na mňa obrátil, že kde sa prvý raz chodila šajbňa. Ani on nevedel, či v Bystrici, či v Nitre. No v Nitre, hovorím, nie. Až v Bystrici. To bol veľký sport, kde sa prvý raz hodil kanadský hokej.
Nie len v Kanade sa historici prú o to, v ktorom meste začali ako prvý hrať pravý hokej. Na Slovensku máme tiež viacero ašpirantov. Z tohto bandy hokeja sa prešlo na ten kanadský pravý hokej zásluhou toho Ernesta Šeboka. Takže Bystrica bola, ak nie prvé, a určite medzi prvými mestami na Slovensku hrali pravý kanadský hokej. Podľa doložených správ u nás začal s Kanadou najskôr prvý ČSŠK, Československý športový klub v Bratislave. Mužstvo posilnené niekoľkými českými hráčmi a reprezentantmi zavítalo 14. decembra 1924 do Viedne. Ani posily im nepomohli a na umelom ľade podľahli domácemu Wiener Eislaufverein 1-6. Československý športový klub vznikol aj v Košiciach. Založili ho v roku 1920 českí vojaci. Jedným z hlavných iniciátorov bol aj právnik Jaroslav Fleischmann, ktorý už v roku 1909 patril k priekopníkom kanadského hokeja v mužstve Čiech. V Košiciach sa hral bandy hokej. Súpermi ČSŠK boli miestne maďarské mužstvá Kašaj Atletikaj klub a Kašaj Šport klub. Československý národný tím, zložený výlučne z českých hokejistov, štartuje na prvých zimných olympijských hrách v Chamonix 1924. Olympijský turnaj je zároveň aj svetovým šampionátom. Ako predtým aj teraz dominujú zámorské mužstvá. Kanada, ktorú reprezentujú Toronto Granic, rozprášila Československo 30-0. Ešte horšie obišli Švajčiari, ktorí s ňou prehrali 0-33. V boji o zlato podľahli Spojené štáty Kanade lichotivým výsledkom 1-6. Útočník víťazného tímu Henry Watson vytvoril s 37 gólmi na jednom turnaji sotva prekonateľný olympijský rekord. Kanadania oslavovali titul tak bujaro, že si vyslúžili prezývku Toronskí drevorubači. Práve v Chamonix poveril kongres LIHG Československo usporiadaním budúcoročných majstrovstiev Európy. Malo sa hrať v Prahe, ale v januári prišiel odmek. Roztopilo sa aj náhradné klzisko na rybníku Jordán v Tábore. V hodine 12. prišla záchrana statier. Európska generalita na čele s prezidentom LIHG Pólom Lojkom našla útočisko na Štrbskom plese. Československo patrilo k európskej špičke a považovali ho za favorita turnaja. V prvom zápase narazili naši hokejisti na svojho najväčšieho rivala Rakúsko. Predtým museli skrátiť ihrisko o viac ako 2 metre, pretože v ľade bola diera. Československo vstúpilo do turnaja víťazne a zdolalo Rakúsko 3-0. Podvečer vycerilo zuby nevyspytateľné počasie. Klzisko na niektorých miestach zaliala voda a začalo prudko snežiť. Na Štrbskom plese sa už ďalej hrať nemohlo. Všetkých preto potešila dobrá zvesť. Na tenisových kurtoch v nedalekom Starom Smokovci je dosť ľadu a tak sa tam účastníci šampionátu môžu presťahovať. Pred zápasom Rakúska so Švajčiarskom ešte vojaci odpratali tony snehu, ktorý v noci napadol. Všetko bolo nakoniec v poriadku a začalo sa hrať. Kým sa však skončil prvý polčas, rozpútala sa silná fujavica. Zápas bol prerušený a mal sa dohrať len čo to počasie dovolí. Kto mal ruky a nohy, pomáhal dávať ihrisko do poriadku, aby sa na druhý deň mohlo hrať. Na Československo čakajú Švajčiari. V našom tíme s čapicou na hlave je Jozef Maleček, vychádzajúca hviezda československého i európskeho hokeja. Už ako 19-ročný získal v roku 1922 titul majstra Európy. Záujem divákov bol veľký. V hľadisku je aj minister s plnou mocou pre správu Slovenska profesor Martin Mičura. Československo zvíťazilo. Jediný gól z hokejky Koželuha v zábere kamery poriadne nevidieť. Vojenská hudba 37. pluku v Levoči v posledný deň turnaja zahrala domácu a belgickú hymnu. Naši rozdrvili súpera 6-0 a stali sa majstrami Európy. Československo môže po druhýkrát v dejinách osláviť titul najlepšieho mužstva starého kontinentu. Ak by sme rátali všetky historické výsledky českých hokejistov, ktorí ešte dlhé roky po vojne tvoria aj kompletnú československú zostavu, potom je to už ich 6. európske prvenstvo. Na Slovensku pritom kanadský hokej robí stále iba prvé krôčiky.
nemeckej národnosti občania v Spickom Potradí mali nemecký kultúrny spolok, ale mali aj nemecký Eislaufverein. Rozumiete nemecký, hej? Eislauf. Mali brusľanský spolok. A práve už, keď som mal 10 rokov, nemal im kto to kurzisko udržovať, robiť, pretože bývalý údržba zomrel. Tak sme sa prihlásili my chlapci. Voda sa brala z dolného potoka. No a tou bočkou z vodu sa jazdilo hore. Voľby neboli len tak. Už potom, keď sa leštil látka a asi taký plátno 2x2 metre, že to už leštilo ten ľad. Tak to bolo. Hralo sa nepúkom, plno guľov, jak tenisová lobda, ale plná čierna guma, taká okrúhla, tak sa to hralo. A hrala sa to futbalovým spôsobom. Na dve brány, čisto futbalovým spôsobom sa hralo takto. Obliekaní v tričkách futbalových, v stĺpniach futbalových, nejaké také gumenné ochránky na lokte, na ruky. Tak jeden mal dlhé nohavice, čierne brýle, mal pumpky sivé, tretí mal zelené rajtky. Kto čo mal, to obliekol, rozumiete, nebolo to uniformované. Tie pravidlá boli inakšie, jak teraz, pravda. Jediný offside bol mŕtvý. Mŕtvý offside bol bránková čiara predĺžená k mantinelom, bola hranicou. Keď tam behol skór ako puk, už bol v offside. Ale iné čiary neboli. Najprv nebolo hrysko nijak rozdelené, volené. To ešte nebolo organizované. Už bolo organizované, už bolo rozdelené na polovice a už mal to, jak je 16 vo fotbale, čo si podobné bolo. V tom potom bol polkruh okolo bránky a tak až prišlo na tie tretinové čiary. 6 bolo na lade, brankára 5 behalo, a jeden stál vonku. Mantinely boli také nízke, keď niektorý bol unavený, vyskočil a ten náhradník sa vyskočil na miesto neho. Niekde sa v novinách objavuje, že napríklad brankár vôbec nevedel korčulovať, alebo vôbec mal problémy sa pohybovať a museli ho nejakým spôsobom dotlačiť do tej brány a zase po skončení tretiny ho odtiaľ odsunúť. Brankára nebolo možno striedať. Brankári, viete, to boli chudáci. Lenže prví zápasy to boli tenisové lobby. Tak keď dostal, toho nebolelo. Už ak bola plná čierna gumová lobda, viete, to už bolelo a tak. Ovšem, byť sa nesmelo, len šúchať sa mohlo a tak ďalej. To sa nerobilo, len šúchanie pomladie. Rozšíreniu nového športu na Slovensku bránila ekonomická nerozvinutosť krajiny a neutešené sociálne podmienky väčšiny obyvateľstva. Ale kto chcel, vedel si pomôcť. No my ako chlapci, ktorí sme chceli hrať hokej, tak sme to vymysleli takto. Zobrali sme papier a v Mikuláši bol veľký garbiarsky priemysel a boli tam veľkí tí garbiarskí šéfovia, Žufovci, Pálkovci, Lackovci. No a takto s týmto papierom sme sa dvaja chlapci vybrali pánu továrníkovi jednému a oslovili nás: chlapci, čo chcete? No, chceme hrať hokej. No a čo mám ja s tým spoločné? No, potrebovali sme, aby sme mali s čím hrať. No a nemáte s čím hrať? No, veru nemáme. A čo potrebujete? No, hokejky, dresy a tak ďalej. No a čo chcete? No tak, aby ste nás podporili. Ukážte ten papier. Pozerá ten papier. A boli ste u Lackovcov? No, u Lackovcov sme neboli. No a pôjdete? No, pôjdeme. Dajte sem. Napísal nám papiere. Napísal nám nejaký ten obnos, celkom slušný. Potom sme išli za druhým továrnikom, potom za tretím továrnikom a tak sme si nazbierali na hokejky, na cestovné a na výstroj. Tak sa začal hokej. Zámorskej novinke sa po jej príchode do Európy nezriedka venovali tzv. Vyššie vrstvy. Situácia sa neskôr zmenila.
Objavujú sa tam aj, že to boli rôzni učni napríklad, ale v podstate skôr to bolo z tých, by som povedal, stredných vrstiev, lebo pochopiteľne v tom období klub neposkytoval nejaké veľké výhody, čiže, ja neviem, korčule si museli sami kúpiť a aj ďalšiu výstroj. Bolo to rôzne, že spravidla dostali iba dres od toho klubu, čiže predpokladalo sa, že ten hráč má určité ako ekonomické zázemie na to, aby hokej mohol hrať. V 27. som maturoval a pod vplyvom právnikov Janka Jesenského a práve doktora Ivana Štefánika som sa dal na právo. A v nedeľu som sa dozvedel, bolo tak nejak koncom novembra 1927. Nedeľu reko, idem sa na tú železnú studničku pozrieť. Hodil korčule na pleco, sadol na električku a začal krúžiť. No a naraz príde za mnou jeden pán, odkud si, kluku? No hovorím, a prečo sa pýtať? Když tak dobře lítáš. No hovorím, z Nitry. A hráš už hokej? No hovorím, hrali sme v Nitre, ale zhorela obliekáreň, tak neviem, či sa bude hrať. No my zakladáme hokejový odbor z Kiklubu a nechtěl by hrať za nás. No mne nebolo objasť. No hovorím, samozrejme. To bolo koncom novembra 1927. Ferdinand Marek, ktorý verboval hokejové talenty, bol funkcionárom ski klubu, Československého turistického a lyžiarskeho klubu. V rámci neho vznikol vo februári 1927 hokejový a korčuliarsky odbor. Naraz príde za mnou do internátu tento pán Ferdinand Marek, športový redaktor tedajšieho Slovenského hlasu, a nejaké Nitrany by si nedrže. No hovorím, tak poviem dvom, či by nechceli hrať za Bratislavu. Tak som získal Máčika, Gondu. Gonda bol výborný korčuliar, Máčik tiež. A hovorím, a prečo ich mám? Pôjdeme do Vídne zakúpiť nástroj hokejový. No tak chlapci došli a jeden deň sme o 1:00 sadli na električku a za hodiny sme boli vo Viedni. A o 6:00 večer sme hrali hokej v Medlingu, kde mali umelé klziško na plavárni. No to bolo začiatok ski klubu Bratislava. Hneď po majstrovstvách Európy 1925 v Starom Smokovci tu košický maďarský Kašaj športklub usporiadal Medzinárodný športový týždeň. Jeho súčasťou boli aj súťaže v bandy hokeji a v kanadskom hokeji. Nový štýl vyvolal záujem medzi miestnymi športovcami a v decembri 1926 bol v budove Tatranskej biciniálnej dráhy založený športový klub Vysoké Tatry. Iniciátorom bol agilný tatranský športový činovník Miloslav Slavík. Prvý hokej začal vo Vysokých Tatrách, keď sa hral ešte Tatranský pohár, to nevolali. Tedy to malo to zdravotníctvo, sanatórium, alebo už pod tým titulom sa hral taký turnaj a tým vlastne vznikol aj športový klub Vysoké Tatry, SKVT sa volal ako hokej. Československý zväz kanadského hokeja združoval v druhej polovici 20. rokov iba 5 slovenských klubov. Kanada si u nás ťažko hľadala cestu. Bandy hokej mal prevahu. Československý zväz ľadového hokeja organizoval turnaj v Tatrách, ktorého sa popri zahraničných mužstvách a 2 pražských mužstvách zúčastnila Banská Bystrica a Košice, ďalšie slovenské mužstvá. Čiže tento turnaj začiatkom roku 1928 bol významný. Čiže dá sa to tak nejak zarámcovať podľa tých známych skutočností, že okolo roku 1928 už ten kanadský hokej zvíťazil a začal sa úspešne rozvíjať. Tatranský pohár, po Spengler Cupe druhý najstarší turnaj v Európe, je medzníkom vo vývoji slovenského hokeja. Spočiatku mal názov o pohár Palace Sanatória.
Premiérový ročník sa hral na prelome rokov 1929-1930. Organizátorom ski klubu Bratislava a ŠK Vysoké Tatry sa okrem 8 českých a zahraničných tímov prihlásil aj ďalší slovenský účastník – Slavia Banská Bystrica. Pre ŠK Vysoké Tatry to boli vôbec prvé stretnutia v kanadskom hokeji. Ich brankár, Ľudovít Izák, inkasoval v 2 zápasoch 21 krát. Riaditeľ sanatória doktor Sontág mu vraj vyčítal, či sa nehambí ako lekár jeho sanatória pustiť toľko gólov. Taká hamba pred pacientami. Potvrdila sa dominancia českých klubov. Víťazom prvého ročníka sa stala Slavia Praha. Najlepšie zo slovenských mužstiev pochodila Slavia Banská Bystrica na 6. mieste. Hneď za ňou nasledoval ski klub Bratislava a domáci nováčik skončil posledný. V osudoch slovenského hokeja zohrali Vysoké Tatry ďalšiu historickú úlohu. V Novom Smokovci založili na Silvestra 1929 zástupcovia 5 klubov našu prvú samostatnú organizáciu Slovenskú župu hokejovú. Kanada sa teda po dlhej ceste usadila aj na Slovensku. Keď v 929. začal byť na Slovensku organizovaný súťažný hokej. Dotiaľ hokej sa hral dnes bez organizácie, hralo sa vzájomne a hokej, pokiaľ išlo organizovanie, patril do Prahy. A tedy sme začali 29-20 súťažniť v rámci okresu, v rámci kraja. Po majstrovstvách Európy v Budapešti sa víťazný československý tím zastavil na exibičný zápas v Bratislave proti ski klubu. V dobovej tlači sa píše, ako spontánnosťou obecenstvo prijalo tento zápas, ako nadšenie toho supera pozbudzovalo a dokonca po skončení zápasu, hoci dali toľko veľa gólov domácemu mužstvu, vôbec im to nevadilo, vyniesli na ramenách tých československých reprezentantov, čiže myslím si, že to sa už ani odtedy nestalo v Bratislave, že by tak ocenili supera. Slovenské mužstvá mali čulý styk s maďarskými klubmi. Naši južní susedia boli v tých rokoch stálymi účastníkmi majstrovstiev Európy a ich týmy hrávali pravidelne medzinárodné zápasy. V Maďarsku hokej začali hrať Grófy. Aj tak sa volal. MHC Maďar hokej klub, hrali 2 Betlenovci, ich otec bol predseda vlády. 7 Grófov hralo, potom už bolo 9, 7, 9. No prehrali sme s Pešťanmi. Keď som prvý raz počul, jak sa maďarskí hokejisti schádzali pri bráne, potlapkali sa a kričali, nevedeli sme, nebolo celkom rozumieť, tak som išiel za Grófom Betlénom a pýtam sa, čo ste kričali. No to je také naše haló. Čiroš, piroš, alma, čonzene, hip, hurrá. Červené jablko, hudba kosti, hip, hurrá. A ja som na to, reku, to sa oplatí aj pre Nitru urobiť, tak som zložil tiež taký pokrik pri bráne. AC Nitra ráre, ráz gólov je radosť veľká. A zhudobnil to v Nitre jeden dobrý hudobník Ferko Memrava, to sa dalo aj spievať. Maďarské kluby boli aj na Slovensku. Dokonca založili zväz kanadského hokeja v Československu a organizovali si vlastnú majstrovskú súťaž. Slovenské družstvá sa jej dočkali tiež v Banskej Bystrici. Bystrica bola skutočne propagátorom šírenia tohto pravého kanadského hokeja a dôkazom toho a takým vyvrcholením úsilia tých 20. rokov boli prvé organizované oficiálne majstrovstvá Slovenska v pravom kanadskom hokeji v Banskej Bystrici roku 1930. Hral som za ski klub a tam som získal tú plaketu Mistr Slovenska v hokeji 1930. A to mužstvo bolo tak pohromade len v tom roku, lebo ja som končil vysokú školu a ski klub prešiel do vysokoškolského odboru. Jeho predsedom sa stal profesor Švec, ktorý bol mojim dobrým kamarádom ešte z Nitry.
A tam začal organizovať hokej Berco Okoličáni. Dobrý kamarát, ešte 1 rok som s ním býval na internáte na La Francone. Na hokejovej mape Slovenska sa objavujú ďalšie miesta. Športovému klubu Vysoké Tatry vyrástol konkurent. Kanadský hokej sa začína hrať v Karpatenverein Poprad, ktorý od roku 1930 nesie názov HC. Tu sa hovorilo, že vraj popradskí chlapci sa rodia s korčolami na nohách, lebo už od malého detstva tu sa už korčulovalo. Nekorčulovalo, hokej sa hrával. V 30. rokoch sa HC Poprad 3-krát po sebe stáva majstrom Slovenska. Z rastu hokejovej základne v Tatrách profituje aj priľahlý Spiš. S Popradom sme sa najčastejšie stretali. Z 10 zápasoch Poprad vyhral 6, my len 4. Taký asi pomer. Oni boli dačo lepší ako my. Dneska vidím tých hráčov, všetky len mena jedno sú od necha. Gemov. To bol najlepší hráč Popradu, Gemov sa volal. I Ritzinger tam bol. Kanadský hokej preniká aj do Turca. V Martine sa mu od roku 1932 venujú najmä tunajší študenti. Od samých začiatkov s nimi hrá vtedy 33-ročný maliar Miloš Alexander Bazovský. Miloš Bazovský prišiel sám na ihrisko, keď sme mali tréningy za obchodnou akadémiou. A keď tam nebol Vlad, tak prišiel do gymnázia s tým, že pýtal si dovolenie, aby mohol s nami hrať. Tak sme mu hovorili, pán Bazovský, niektorí hovorili, majstre, nože nám urobte návrh dresov. Urobil kruh, takže to bolo také okrúhle koleso, ale nepravidelné. Šport bol v tých časoch záľubou viacerých umelcov. Amatérska úroveň súťaží väčšiny športov, a zda okrem futbalu, im umožňovala celkom dobre sa uplatniť. Po ľadových plochách sa naháňajú neskorší spisovatelia, herci, maliari či vedci, hoci nie každý to v hokeji dotiahol ďaleko. V Krupine sa hral hokej na tenise, sa pamätám, vyrobil hokejky, tam z vrví oťali, vyhovoval sa tam. Puk bol taký z klátika odrezaný. No a čo bolo krásne, nemali sme to oblečenie, tak brankára sme mali, Krížan sa volal, tak toho sme vypchali handrami, napchali a skúšali sme, no môžete, bili sme do neho a vydržam. Handrami a celta, to si pán vojenské také celty boli, to sme napchali čade, plno vyzeral, jak taký golém. Ale vydržal. Brankárov sme mali biedných len preto, že nikto nechcel v bráne stáť. Keď sme nemali brankára, tak sme verbovali z publika a normálne sme ho postavili na korčule a sme ho pretláčali z jednej brány do druhej. No hokej sa hodne rozšíril. Pamätám, keď sme vyhrali v 33. ten tatranský pohár, o ten sa aj teraz hrá. Nevedeli získať cudzincov, tak usporiadali len národný turnaj. Bolo už 12 slovenských mužstiev. Rozdelených na 2 polovice a finalisti z každej polovice hrali finále. A to sa nám podarilo. Na jednej strane bola HC Tatry Poprad a na druhej Nitra. No odtedy je na pohári napísaná Nitra. V tom čase sa Československo konečne dočkáva umelej ľadovej plochy. Praha hostí v roku 1933 12 účastníkov majstrovstiev sveta. Domáci fanúšikovia sa radujú z titulu majstra Európy. 10 gólmi k nemu prispieva najmä Jozef Maleček, jedna z najväčších postáv medzivojnovej hokejovej scény. Ako študent som sa v úvodzovkách na jeden deň ulial a bol som zvedavý na kanadské mužstvo, lebo stále sme čítali o Kanade, vyhrávalo všetky zápasy dvojciferným skórom. Videli sme, že základ všetkého je rýchle korčulovanie a to už Kanadenia
vtedy v tom korčľovaní boli lepší. Kanada napriek svojim prednostiam odchádza porazená. Prvýkrát v histórii svetových šampionátov. Víťazné Spojené štáty sa opierajú o famózneho brankára Jerryho Cosbyho. Európania za zámorskými tímami stále zaostávajú. Aj slovenské kluby vidia, že musia častejšie hrať s kvalitnými súpermi. V tých rokoch už také 1932, 3, 4, 5 už sme aj hrali medzinárodné veci, čo to bolo pre nás medzinárodný zápas s Poliakmi. A tak sme sa s nimi skamarátili a mňa vždycky pozvali jak rozhodcu. Predstavte si, bo som bol prvý medzinárodný rozhodca. Zárobok rozhodcu, jaký bol. Zaplatili cestu, dali večeru a dosť. Nič ináč. Tak to bolo. Vo futbale v 30. rokoch sa vytvorili podmienky, že mohli byť profesionálni hráči, ale v hokeji sme až tak nezašli, neboli tu tak vytvorené podmienky, ale v niektorých mestách už vedeli vytvoriť také podmienky, že dokázali si získať určitých hráčov, čo by nás mohlo ako navádzať na to, že už to boli ako kvázi profesionáli. Napríklad taký prípad bol Tatry, alebo Poprad ešte, kde im dokázali dať dobré zamestnanie a poskytnúť im určité výhody, že bolo pre nich zaujímavé to určité obdobie tej zimy pôsobiť v tých kluboch. Tu v Poprade bol istý staviteľ Šašinka. To bol veľký fanúšik a on potom, však tu väčšinou hráčov to boli tu stade z Popradu, ale on potom sem tam doviedol, ja neviem, z Ostravy niečo doviedol, alebo z Brna nejaké. To boli vždy tak 2, 3 takí, ktorí posilnili ten Popradský. Ale ináč to boli všetko domáci hráči. Pamätám, na turnaji v Tatrách ma požiadal Rudko Tomášek z Prešova, dobrý korčuliar, dobrý hokejista. Na turnaji v Tatrách mi hovorí ešte Zaský klub, že on by došiel do Nitry, keď mu nájdem zamestnanie. Hovorím, výborne, tak som našiel miesto o jedného advokáta, doktora Malitu, sa nikdy nezabudnem. No on na nás rok hral. A vtedy sa už začali kupovať hráči a prechádzať. By ste neverili, jeho kúpili do Tatier. No ja som súhlasil, čo mohol robiť. A Rudko Tomášek hral potom stále za Tatry. No ale pomohol nám, lebo na tých pravidelných tatranských turnajoch, ktoré začali od roku 927-28 až do konca, do začiatku vojny boli turnaje o tatranský pohár. No Rudo Tomášek ešte s jedným Čechom nám pomohli. Boli sme 7 Nitrania, 2 títo cudzí a vyhrali sme tatranský pohár. Tu je plaketa. To bola veľká vec. Dneska niekto bude rozmýšľať, či to bolo také veľké, ako pre mňa bolo mesiac nad Gerlachom. By ste neverili, že bolo tam 3000 ľudí. HC Tatry Poprad už hrávali aj v Poprade dole. A dostali sme pohár. Na tatranskom turnaji divákov najviac zaujal ani nie 20-ročný Košičan Ladislav Troják, prezývaný Gingy. Hral v útoku s Janderom a Forgáčom. Záujem o šikovného útočníka hneď prejavilo viacero klubov. Stal sa hráčom LTC a samozrejme hral v tom najlepšom útoku a hral dobre, pretože on bol veľmi rýchly a pomerne dobre vedel zakončovať. Tešili sme sa veľmi, pozorne sme sledovali jeho pôsobenie a najmä tešili sa z toho, keď dal góly. A bol to veľmi skromný človek tiež, ktorý si veľmi vážil toho, že môže v takom mužstve hrať. Můžu vám říct, že tehdy všichni hráči chodili do zaměstnání. Láďa Troják pracoval v jedné cukerní společnosti, protože ředitel nebo prezident klubu LTC Praha byl ředitel této cukerní společnosti a dá se říct, že i když kolikrát jsme nemuseli jít
do práce nebo do školy, tak ten Láďa byl tak poctivý, že opravdu do té práce ráno šel a třeba až odpoledne se odjíždělo někam na nějaké utkání, nebo dá se říct, že tehdy všichni hráči, ať už jeli na mistrovství světa nebo kamkoliv, si museli tu dobu nadpracovat, brali si dovolenou, nedostávali jako později nějaký refundace toho. Takže ten Láďa Troják byl opravdu jeden z nejpoctivějších lidí, který opravdu miloval to své zaměstnání a samozřejmě miloval svoji rodinu. A hlavně oni s Matějem Buknou se pamatují, že se tak nějak společně navštěvovali, i když byl Matěj u nás, běhávali tam v Radlicích, protože on bydlel v Praze v Radlicích, běhávali tam do těch kopců a vlastně trénovali už i za letní sezóny, protože jinak všichni hráči dělali různé sporty. V létě tento klub hokejový nebyl, jedině, že jezdíval hrát sem tam na nějaké vesnice fotbalové utkání. Takže ta dvojice Láďa Troják a Matěj Bukna, to byli nerozliční přátelé a pomáhali si nejenom na hřišti, ale i mimo stadion. Bukna je ako veľmi zaujímavá hokejová legenda. Myslím si, že možno by sme sa na Slovensku mohli k nej ešte viac prihlásiť, ako sa momentálne hlásime. Obidva jeho rodičia, čo mi ako potvrdil aj listom, sa narodili v Podbieli, odkiaľ sa vysťahovali, ale spoznali sa až v Kanade, kde sa aj zobrali. A v podstate asi 24-ročný Maj Bukna išiel so svojím priateľom pozrieť sa ako do rodných končín. No a pri tejto ceste, keď rozpráva sa o tom rôzne, že či účelne sa on prihlásil na inzerát, alebo ako bola to takáto rodinná udalosť, ale ja sa skôr prikláňam k tej rodinnej udalosti, tak sa zastavili v Prahe, videli tam plakát, že sa hrá nejaký zápas a on sa prihlásil a v podstate hneď tak zaujal, že ho získali pre angažmá, pôsobil tu až potom do skončenia ešte do vojny. Matěj Bukna mluvil takovou slovensko-angličtinou, míchal ty slovenský slova, který ještě znal s anglickými slovy. Hlavně mu samozřejmě pomáhal Láďa Troják, který taktéž byl ze Slovenska, byl z Košic vlastně, to byl první hráč, který hrál tady za Československé národní mužstvo. Takže ten Láďa Trojáku mu často pomáhal, když on si nevěděl rady a křičel na nás, nebo mluvil na nás anglicky, tak ten Láďa chtěl, aby mu to řekl slovensky a on nám to tak nějak překládal nebo přenášel tu řeč na nás. Ladislav Troják bol prvý slovenský hokejista, ktorý obliekol reprezentačný dres Československa. Hral v ňom aj na zimných olympijských hrách v roku 1936, ktoré sa uskutočnili vo fašistickom Nemecku. V Garmisch-Partenkirchene sú diváci svedkami obrovského prekvapenia. Veľká Británia zdolala Kanadu a má šancu na zlato. V hre o titul sú ešte aj Spojené štáty, ale v poslednom zápase prehrali s Kanadou 0-1. Veľká Británia sa stáva olympijským víťazom. Československo končí na 4. mieste za oboma zámorskými veľmocami. Troják patrí k málu Slovákov, ktorí sa vtedy v českom prostredí presadili, podobne ako spevák a herec František Krištof Veselý. Váš nebožtík strýček píval denně sodu. On byl úplný abstinent. 3 čtvrteční. Jak to? To nerozumím. 3 whisky, 1 sodu. Ve hodině verné, já darmo dám a na ně zabudnu, darmo zůžívám. Napredovaniu slovenského hokeja výrazne pomáha založenie celoštátnej Československej ligy v sezóne 1936-37. V prvom ročníku štartuje aj HC Tatry. V istom roku tu hral LTC a oni prvú tretinu prehrávali 2-0. A vtedy aj ten Trojak ešte hrával za nich.
No a prakticky lebo on hral v obrane tedy. On potom prešiel do útoku, no tak v ďalších 2 tretínach oni dali 3 góly, tak oni vyhrali ten zápas. Takže on potom aj mal taký rešpekt. Aj popradský hokej, keď už začali chodievať častejšie tie moravské a české kluby. Jozef Maleček, ktorý pozná slovenské mužstvá zo vzájomných zápasov na tatranských turnajoch, upozorňuje, že slovenskému hokeju bráni v rýchlejšom napredovaní nedostatočný výstroj a materiálne podmienky. Napriek tomu oceňuje jeho pokrok. František Tomášek, útočník HC Poprad, je podľa niektorých údajov dokonca strelcom vôbec prvého gólu v Československej lige. Úvodný ročník novej súťaže vyhráva LTC Praha so Slovákmi Majkom Buknom a Ladislavom Trojákom. HC Tatry skončili na 4. mieste. O rok neskôr pribudol do ligy ďalší slovenský klub VŠ Bratislava. V Prahe sa v roku 1938 hrajú ďalšie majstrovstvá sveta. Československo aj s Trojákom získalo po víťazstve nad Nemeckom bronzové medaily. Titul obhájila Kanada. Kedy už Hitler vnikal, ovládal už Nemecko, bolo hodne hlasov z obecenstva proti Nemeckom. Beneš sedel naproti nám v lóži a ten turnaj som celý prežil a tedy ho Česi vyhrali. Pamätám jedného Angličana, keď som prvý raz videl preskakovať pálku. To bola podívaná. Hokej bol už vtedy dobrý v Európe. Kým v Prahe sa vďaka umelej ľadovej ploche mohli organizovať európske a svetové podujatia, hokejové Slovensko bolo stále odkázané na milosť a nemilosť počasia. Ak nemrzlo, nebolo kde hrať. Keď sa hralo na prírodných klziskách, a tých bolo v Bratislave pred umelou ľadovou plochou niekoľko, tak konkrétne tento ski klub ten hrával v Medickej záhrade. Eška Bratislava mala svoju plochu ľadovú z prírodného ľadu na svojom ihrisku v Petržálke. Takisto tam bolo ihrisko dnešnej Artmédie, kde tiež mali urobenú ľadovú plochu. A už ani nehovorím o tom, že mnohé školy si urobili ľadovú plochu z umelého ľadu a samozrejme okrem korčľovania vo večerných hodinách najmä pri slabom svetle síce, ale hrávali aj hokej. Nadšenie pre vybudovanie, vtedy ešte nie štadiona, ale umelého klziska bolo veľké. Už v polovici 30. rokov bola manifestácia Bratislavy za postavenie tohto umelého klziska. Začalo sa realizovať pod, by som povedal, taktovkou Berca Okoličányho a hlavného realizátora Miška Polónieho, ktorý bol vtedy veľkým hokejovým hráčom, funkcionárom i trénerom. V Bratislave existovali v tých koncom 38., 6., 36. do 40. až 8. roku existovali 2 kluby. Ski Bratislava a VŠ Bratislava. A otec, ten ako bývalý vysokoškolák, ktorý bol zakladateľ, spoluzakladateľ v tých 30. rokoch VŠ Bratislava, tak boli konkurenti, čo sa týka športového zápolenia zo Ski Bratislava, kde bol jeden z funkcionárov, pán Polóni. Áno. No a oni potom si povedali, no tá konkurencia na ľade je iné a ten prírodný ľad není dobrý, tak musíme byť spolu priatelia na to, aby sa nám podarilo umelá ľadová plocha, lebo to bola ich prednosť v tom čase, že vedeli to rozanalizovať, že čo treba pre rozvoj hokeja. A samozrejme, že vtedy dali spolu sily, vtedy klubová rivalita bola len na úrovni stretnutia. Po každom stretnutí, lebo predtým sa hrával hokej v Medickej záhrade, sedeli všetci v metropolke, popíjali vínko a smiali sa z toho, kto koho ako prekabátil. Sú veľa histórií o tom, ako hráčov sa ťahali, aj kanadských hráčov, ktorí prišli sa prezentovať. Sú o tom veľké články z tých rokov, kde Kanaďana vítajú z lietadla, vystúpil vo Viedni, dovezli ho do Bratislavy, no ale milý Kanaďan obul korču a padol na rik.
Športovú idylu začali čoraz viac narúšať politické turbulencie, ktoré na konci 30. rokov privievali chmáry do života celej Európy. Hitler, ktorý bol už niekoľko rokov pri moci, stupňoval územné požiadavky voči Československu. Veľká Británia a Francúzsko, garanti československej suverenity, vodcovi Tretej ríše ustúpili. V naivnom presvedčení, že tak zachránia mier, podpísali Mníchovskú zmluvu. Podľa nej musela naša vláda odstúpiť pohraničné územie osídlené prevažne Nemcami. Slovenské politické strany podpisujú Žilinskú dohodu, v ktorej podporujú autonómiu. Po 20 rokoch sa tak blížil koniec štátu, v ktorom sa vytvárali podmienky aj pre rozvoj slovenského hokeja. Vznikla spoločná liga, v ktorej hrali najskôr HC Tatry, potom ďalší ročník sa pridali aj VŠ Bratislava. Celkom slušne sa dokázali v tejto konkurencii uplatniť. Mali sme perfektný medzinárodný turnaj o pohár Paláce Sanatória, ktorý sa dnes nazýva Tatranský pohár, ktorý mal veľkú tradíciu. Čiže Slovensko malo už kluby mali medzinárodné kontakty, čiže Slovensko sa dostávalo do povedomia. A ešte je zaujímavé to, že na konci tohto obdobia sa začalo pracovať s mládežou. Predovšetkým v školách a predovšetkým v stredných školách. Organizovali sa už aj rôzne stredoškolské turnaje, buď miestne, alebo boli širšie, napríklad v Kežmarku, v Prešove, v Košiciach, aj čiastočne v Bratislave. Čiže táto činnosť vytvorila podmienky pre to, že vznikla nová generácia, ktorá už neprešla tým obdobím bandy hokeja a ktorá aj začala skôr hokej hrať a ktorá už vyrastala v celkom iných podmienkach. Celoštátna hokejová liga bola po Mníchove zrušená. Športové zápolenia na Slovensku napriek pochmúrnej politickej jeseni pokračujú. Hokejové tímy naďalej zvádzajú mužné súboje. Hráči i diváci v hokeji stále nachádzali vzrušenie, ale aj uspokojenie a možno aj štipku optimizmu. Tak veľmi ho potrebovali. Keď ma nechce, nech ma nechce, nic si z toho nerobím. Pre lásku si dobrú voľne skazím. Chcem sa stále iba šťastne usmievať, i keď vokol všetko plače, vo mne každá žilka skáče, lebo sa viem všetkému len smiať, smiať, smiať.